Nedokážem byť naozaj šťastná bez toho, aby som poznala aj smútok. Nedokážem byť úspešná bez toho, aby som poznala neúspech. Ale kde ich nájsť, ako ich pochopiť? Každá emócia a vlastnosť má svoj tvar a ja sa jej dokážem dotknúť vyfarbovaním. Dokážem sa tak pozrieť do svojho vnútra a vidieť neviditeľné. Aby som naplno využila celý svoj potenciál, potrebujem poznať všetky vlastnosti a emócie, pozitívne aj negatívne. Iba vtedy môžem žiť skutočne autentický a naplnený život. Z Manda Life je to jednoduché a zábavné.